Obec Haláčovce sa od augusta tohto roka môže pochváliť dokončenou stavbou nových nájomných bytov. Pri tejto príležitosti pozval starosta obce zúčastnených na slávnostnú kolaudáciu tohto obytného domu 23. augusta. Máme v našej obci, sme dosť mladá obec, máme vekový priemer 36 rokov. A moc mladých ľudí chodilo viac menej za mnou a dožadovali sa buď výstavby alebo uvoľnenia pozemkov. A nakoľko naša obec stavebných pozemkov nemá a bolo nám uvoľnený a delimitovaná škola, čiže aj pozemok okolí bývalej školy, tak sme sa rozhodli, že skúsime a vlastne postupom času a prieskumov v obci sme zistili, že o výstavbu bytového domu je veľký záujem. Čiže potom vlastne to nám dalo podnet a začali sme s výstavbou tohto bytového domu. Výstavbu spolu 11 nájomných bytov podporil aj štát. No, štát sa podielal vlastne dvomi spôsobmi. Jedna časť bola dotácia, tá bola myslím vo výške za 130 000 eur, a druhá časť bola podpora zo štátneho fondu rozvoja bývania, čo znamená úver s veľmi výhodným úrokom 1% na 30 rokov. Aj vďaka tejto podpore sa obec Haláčovce posunula o krok vpred. Presne 8. augusta 2012 sme začali s výkopnými pracami a už ako vidíte dneska máme 23. augusta 2013 a máme skoladované, odozdané. Výstavba prebehla bez problémov, neboli žiadne problémy, čiže som veľmi spokojný a ešte raz všetkým ďakujem. Situácia s bývaním hlavne mladých rodín je naozaj nelichotivá a tak obci Haláčovce pomôže 11 bytov, z toho 3 trojizbové, 4 dvojizbové a 4 jednoizbové. Slávnostného prestrihnutia pásky sa zhostili spolu so starostom za ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Zura Pristašová a riaditeľka štátneho fondu rozvoja bývania Dana Pištová. Žiaľ, ale tie nájomné byty sa nám nestávajú tak, ako by sme očakávali, ako by sme chceli, takže preto ma veľmi teší, keď sa môžem zúčastniť takéto kolaudácie, kde vidím, že teda ďalší nájomný dom je postavený a pevne verím, že to bude aj nejakou motiváciou pre ďalšie obce, starostov a ľudí, pretože je to niečo, čo tento štát potrebuje. Nedostatok nájomného bývania si uvedomuje aj primátor nášho mesta, a tak by sa už čoskoro malo začať s výstavbou 44 nájomných bytov na sídlisku Dubnička. V Haláčovciach sa odviedli dobre stavebné práce a bytovka je pripravená k užívaniu. Nájomníci sa do nových bytov budú môcť nasťahovať už v priebehu niekoľkých dní.